No, taká svadba vie vysť poriadne draho, ale dá sa ušetriť napríklad. Máte veľkú záhradu u rodičov? Môžete to urobiť tam, alebo ak máš kamarátov fotografov, môžeš zavolať tých. Prípadne môžete s kamarátkou urobiť koláče. Koláče? Tie ma pod palcom moja stará mama. Tá ich má napečené už od mojej základnej školy a iba priebežne dopeká, aby ju to náhodou nezastihlo nepripravenú, keby to náhodou prišlo. Ale mne by sa páčilo, keby som si vyrobila pozvánky a menovky. A čo taký ohňostroj? A na to by sme mohli vybaviť aj zľavu, nie? Veď keď im povieme, že ho bude sledovať len 15 ľudí, no kto to zistí, že ich nakoniec bolo viac? A čo keby sa šli s kamošmi na dovču, niekde na more, na loď? Miesto svetkov by sme mali delfíny. Wow, to by boli aké fotky. Najsledovanejšia svadba ever. Oh, wow! Tak dá sa všetko, napríklad. Môžeme ušetriť na šatách, tie môžu byť z druhej ruky. No alebo z druhej nevesty. No, alebo si môžete vlastnoručne vyrobiť prstienky, napríklad z dreva. Alebo môžete hosťom vyrobiť darčeky. Hostia to ocenia a pre vás to bude zábava. A keď už sme pri tom vyrábaní, Zuzi, nepomohla by si mi vyrobiť závoj? No jasné, v 3. triede som chodila na kurz šikovných rúk. Ja si vyrobím fotokútik. No inak ten núkal je aj nám, že sa budeme môcť fotiť v parochniach a v smiešných okuliároch. Akorát, že problém je ten, že my máme na hlave parochne a smiešné okuliare 5 dní v týždni a 80% našich svadobných hostí tiež. No. Takže my asi na fotokútik nie sme úplne cieľovka. Pre nás bol najväčší zážitok mať obyčajnú fotku bez brady, bez trníska, bez parochňa, bez okuliarov. Ahoj. Máš pekný biceps. Takto ste sa zoznámili? No a potom bolo čo? No a potom mi vynadal, že som sa mu nepredstavila. Čo ja dá? Tak 10 000. Asi trochu pridaj. 12.